Takže čaute, vítam vás u ďalšej, no nebude to dneska let's play, bude to iba taká, nebudem dneska radiť vám, ale ja chcem, aby ste vy poradili mne. Čiže mám 3 otázky. Tá prvá, tento server je z 1.6.2, ale už som vyskúšal veľmi veľa pluginov na teleportáciu, ale žiadny zatiaľ nefunguje. Jeden plugin som si preložil, aby som ho mohol ukázať. Znelo to takto. 2 diabloky pod seba, mohol byť aj jeden, skúšal som aj s jedným. Hociaký materiál na stavanie. Takto. Ako nether portál v podstate. Len bez obsidiánu, môžem bez obsidiánu. A hodinkami, keď na to kliknem práve, mala by tam ísť taká voda. Ale ono to vlastne nič nespraví, ani keď z hora, ani z bokov, vidíte? O tomto hovorím. No tak skúsim vám... Takto by to malo vypadať. Len bez toho, aby sa to roztieklo, hej. Potom druhá. Spravil som si mob arénu, ktorá mi tiež tak nefungovala, lebo mám tam taký plugin, ktorý mi brzdí, aby som mohol kliknúť na tie tabulky, aby sa mi zobrazili zbrane a výzbroj. No, zbrania brnenie teda. A neviem teraz deletnúť tú mob arénu, neviem ako na to. Lebo potrebujem si ju znova a neviem, aký plugin mi to robí, alebo proste čo to brzdí. Že nemôžem si s tými tabulkami zobrať veci. Čiže to je tiež dosť dôležité. No tak to bolo asi dneska všetko. Bol by som vďačný, keby ste mi teda pomohli. Je to dosť ťažké bez portov. Nechce sa mi všade stavať železnice. Čiže to bude super, ak mi neporadí. Skúšal som ozaj všetko, tak ďakujem vám na budúce. Napíšte do komentárov. Na toto lajky neodbery nemusíte dávať. Ale ak chcete, môžete. Dobre, tak čaute.